Tento dom je postavený na indiánskom cintoríne. S týmto som strašil pravidelne môjho brata, keď bol malý, a potom sme sa bali spať obidvaja. Toto je modulárny dom Soft Home 3 a má 85 m2 a s najväčšou pravdepodobnosťou nie je postavený na žiadnom cintoríne, čiže budú môcť spať pokojne, aj keď sú zatiaľ na dovolenke. Ich dom sa stavia. Je to modulárna stavba, ktorá nemá žiadne tepelné mosty ani rostné body. To znamená staticky odolnejší ako murovaný dom. Vyrobíme to u nás vo výrobnej hale, tak toto prinesieme v 2 moduloch, ktoré sa spoja na danom mieste. Voilà, máme stavbu 85 m2, kolaudovateľnú ako rodinný dom. Unikátom tejto stavby sú rohovníky, ktoré sú z kože delfína. OK, toto som si možno vymyslel, ale čo už vymyslel nie je, sú balkónové terasové dvere zo spálne, z obývačky a z jedalenskej časti. V celom tomto soft home je podlahové vykurovanie a nie len také hociaké. Jedno z najmodernejších infrapodlahové vykurovanie nie vo forme panelov, ale vo forme infrafólií. To prostredie je tu fakt malebné. Krásne ihličnaté stromy, nádherné lesy a za nimi nezaostáva ani tento dom, pretože jeho fasáda je v imitácii dreva. Áno, správne, nie je to skutočné drevo a preto nie len fasáda, ale aj celá stavba je v zmysle blbúvzdorná. To znamená, že sa o ňu netreba nejako špeciálne starať a udržiavať. No a čo interiér? Je obrovský, jeho interiér je cez 3 metre vysoký a delí ho obrovský prechod medzi jednou a druhou stranou domu. Veľmi rád vám ho ukážem, no nebude to však zadarmo. Najprv dajte like a medzi tým ja odchádzam dovnútra, ešte stále ste nedali like vnútra a ukážem vám ho. Klik. Tak prejdeme si v krátkosti interiér. Toto celé je obývačka. Za obývačkou v tejto časti sa nachádza jedálenská časť a príprava pre kuchynskú linku, a teda kuchyňa. Špajza, tu človek ocení, až keď dospeje. Stavbu zvyčajne dodávame už aj s kuchynskou linkou, no toto je výnimka. Prechádzame do detskej izby. Tá je fakt dosť prístranná a výška už, ako sme spomínali, dosahuje 3 metre. Osvetlenie je LED, nadeľkové ovládanie a s možnosťou zmeny farieb, čo celkom môže človeka potešiť, napríklad mňa určite. Samotné zádverie nesmie chýbať. Prechádzame kúpeľňu, ku ktorej sa ešte vrátime. Sme však v spálni. Spálňa, ako môžete vidieť, má vlastnú kúpeľňu, ktorá bude plnohodnotná aj s vaňou a to človeka vie potešiť takisto. Toto je hlavná kúpeľňa, ktorá bude mať sprchový kút a tiež stavanú toaletu. Termostat v každej izbe na Wi-Fi. Čiže ak nebudete doma, viete si teplotu regulovať aj na diaľku. A čo oceňujem najviac? Iné modulárne stavby, myslím, že ani nemajú alebo nedokážu, je úplne odstranené brzganie alebo dunivý pocit schodenia. Tie masívne oceľové konštrukcie bez tepelných mostov robia tú stavbu strašne tuhou a nie je počuť, aj keď sme tu boli viacerí, že ešte sa tu pracovalo, aby tu niečo vrzgalo. Každá izba v soft home má svoj vlastný termostat na reguláciu teploty v danej izbe. Tuna je napríklad jeden, ten je pre obývačku a kuchyňu, je Wi-Fi, čiže si ho viete nastaviť aj na diaľku. No a rovnako má aj detská izba, spálňa alebo zádverie. Steny sú sadrokartonové, na podlahy veľmi kvalitné 8 mm laminátové, v kombinácii s vinilovou podlahou. Jednou z vecí, ktorú strašne milujem, je tá vôňa v
tých stavbách našich, keď ich urobíme, keď ich postavíme, ako voňajú, ako pekne voňajú tie podlahy, ako pekne voňajú čerstvo natreté steny a ako príjemne vonia ten drevený strop. Inak toho dreveného stropu sa vôbec netreba bať, to drevo je vysušené a naimpregnované a je veľmi kvalitné a používame nemeckého dodavateľa, čiže je hrubé a netočí sa, je fakt pripravené na dlhoročnú službu bez toho, aby ste sa museli o neho starať. Čo týka ceny za samotnú stavbu, tu nájdete vždycky aktuálnu v našom katalógu. Všetky ceny sú uvedené presne z DPH a na kľúč, čiže nie je to cena od bez DPH alebo cena za holodom. Naše ceny sú konečné z DPH so všetkým. To znamená, že do stavby vám už treba len zariadenie, ktoré nie je v cene. A čo teda v cene nie je? V cene nie sú elektrospotrebiče, doprava, matrace alebo napríklad nejaký nábytok ako skriňa a podobne. Všetko ostatné je v cene. Zasúky, príprava na internet, na televíziu, vypínače, podlahové vykurovanie podlahy, okná, svetla, obklady, dizajn a tak ďalej. V podstate všetko, na čo si len spomeniete. Dokonca myslíme ešte aj na také veci, ako je exteriérové osvetlenie alebo exteriérové zasúky. Tie máte v cene takisto. A pokiaľ máte nejakú vlastnú predstavu o počte zasúviek v interiéri, radi to spravíme aj bez doplatku. Slovo soft home píšeme schválne vždycky spolu bez medzery. Je to pre nás neoddeliteľné, rovnako ako slovo Janošík. Akože úprimne, mega im zavidím tie výhľady, akože Liptov je inde, človeče, to je krajina.